Žena, ktorá život zasvetila viere a pravde. Katarínu považovali za nezávislú a hrdú. To je to najhoršie, čo si o žene v 16. storočí mohli myslieť. Katolícka strana ju vtedy líčila v zlom svetle ako mníšku, ktorá zutekala. Premiéra dokudrámy pri príležitosti 5. výročia reformácie. Katarína von Bora. V útorok večer na Dvojke.